A teraz pozor, príde otázka za chvíľku. Čo to bolo? Nie, to papiere. Dobre, počúvajte. Boj s niekým, alebo s niečím ťa oberá o silu, ktorú radšej použí na to, čo silu dáva. Ešte raz to prečítaj. Boj s niekým, alebo s niečím ťa oberá o silu, ktorú radšej použí na to, čo silu dáva. A moja otázka, ktorú vám dám už teraz, ale nesmiete mi odpovedať, nikto. Odpoviete mi až hore, keď prejdete tou roklinou. Na konci tej rokliny budem ja tam pôjdem ako prvý. Na konci budem ja, tam sa stretneme. Moja otázka je, čo vám dáva silu? Motivácia. Neodpovedať. Ticho.